Koniec Viktora Orbána. Priatelia, Maďarsko sa práve zobudilo do novej reality. Viktor Orbán včera priznal porážku a k moci prichádza úplne iný smer pod vedením Petra Magyara. Ak si niekto myslí, že sa za našimi hranicami nič nedeje, tak pozor. Toto môže byť zrkadlo našej vlastnej budúcnosti. Čo môžeme reálne čakať? Sledujte pozorne, či sa z Maďarska stane ďalšia krajina, ktorá obetuje svoju suverenitu v prospech bruselských rozhodnutí. Budú hranice, ktoré Orbán tak prísne strážil, stále rovnako pevné? Alebo sa dočkáme zmien v definícii tradičných hodnôt, na ktorých si Maďari roky zakladali? Mám vážnu obavu, aby sa z našich susedov nestalo druhé Anglicko. Miesto, kde sa človek pomaly bojí napísať svoj názor, aby nečelil postihom. História nás učí, že ak stratíme právo na vlastný názor pod rúškom pokroku, cesta späť je veľmi ťažká. Slováci, teraz je čas sledovať Maďarsko ako jeden veľký sociálny experiment v priamom prenose. Poučme sa, kým nie je neskoro. Napíšte mi dolu. Veríte novej Maďarsko?